Je tu ďalší diel série Rondogov quiz. Mám 5 životov, žiadnu napovedu, žiadne ovplyvnenie. Ktorý z oceánov je svojou rozlohou najväčší? Tichý. Na aké rieke sa nachádza priehrada Orlík? Dal by som Vltavu. Mám už napovedu. Prvé číslo bude na miesto otáznika. Toto sa mi ešte nepodarilo odhaliť. Ak to viete, tak mi to prosím napíšte do komentára, o čo tu vlastne ide. Ale mám také tušenie, že tam bola osmička. Skúsim nejako porozmýšľať. Pravdepodobne má význam aj to, tieto farby. 2, 3, 4, 5. Na zelenoch 2, 3, 4, 5. A na modroch 2, 2, 3, 5. Len čo tie čísla znamenajú? Nejaký súvis medzi týmito dvomi číslami a týmto alebo týmito dvomi. Skúsime tu. Máme tu trojku, štvorku. Prečo je tu trojka? Tu 7, 9, prečo tu je dvojka? Tam by šlo 9 minus 7. Už tu nepasuje 4 minus 3. Netuším, typnem si osmičku. Ako sa nazýva myšlienkový smer založený na odpore proti organizovanej vojne? Antimilitarizmus alebo anarchizmus? Antimilitarizmus. Koľko mačiek je na obrázku? Toto je pes. Tak to si treba jedna mačka čierna. Mačky sú iba čierne. Tak to vyzerá. 1, 2, 3, 4, toto dúfam, že je tá istá mačka, 4, 5, ačka, neviem, či som to započítal správne, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, stále sa milím, idem od spodu, 1, 2, 3, 4, tu je niečo čierne, 4, je to mačka. To by nemalo byť. Takže 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 mačiek som napočítal. Dobre. Zatiaľ to ide. Ktoré číslo chýba? Mám nápovedu vymeniť otázku, to nepoužijem, som zvedavý na výsledok. Tento pasík je pred, tieto dva sú pod. Má to nejaký... A tento je tak, že aj pod, aj nad. Tak skúsime to ščítovať. 4 plus 2 je 8, plus 5 je 13. To by nešlo. 13. A dve sú akože nad, že by som odčítal dvojku. 63 je 9. No to nejako nesúvisí. No to... Netuším, o čo to ide. Takže sčítame ten pásik. 16, 18, 22. 16, 18, 22, 9. A 5 je 14. A 4 je 18. 9, 12, 18. Tu máme 25, 29, 38. No, zatiaľ tam nevidím žiadny súvis. 10, 12, 20. 20 a toto zatiaľ je to 12. Tak tieto pásy sú rovnaké. Tamto išlo 20, 18. A tento
Tento pas sa podobá s týmto pasom. 20 a 17. A tam bolo 22. 22. Že by to malo byť o 2 menej. Zatiaľ je 12, aby to bolo o 2 menej. By to muselo byť 4, to je 16. 12 po 4 je 16. Skúsime. Mala tam byť 6, 18. Takže rovnaké ako tu. 6, 1, nie, tu je 6 a 5 je 11, 22. A tu 11, 12 a 106, 18. 18 pásik. Len ako som to mal vedieť, že to má byť 18. Netuším. Opäť, ak viete, napíšte mi do komentárov. Ktorý z českých hradov je najväčší? Karlštejn? Alebo Krivoklát? Dám Karlštejn. Nie? Pražský hrad. No, ten hrad som si ani nevšimol. Hlavné mesto Arménska, Jerevan. Už iba 3 životy. Na ktorom strome nájdete žalude? Na dube. Ktorý obrázok je rovnaký? Tak ideme najskôr na nohy. Rovnaké, rovnaké, rovnaké. Rovnaké, rovnaké. Takže to mi nepomohlo. Nohy vyzerajú, že sú rovnaké. Ideme na tie parohy. 2, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3. Zatiaľ aj parohy vyzerajú byť rovnaké. A konečne šeska vypadla. Ideme na druhú stranu. 2, 3, 1, 1. Dva, tri, jeden, jeden, dva, tri, jeden, jeden. Aj dvojka vypadá. Takže dvojka, šeska, fuč. Dva, tri, jeden, jeden, dva, tri, jeden, jeden. Dvojka, šeska, uši. Uši nie sú na trojke. Takže dvojka, trojka, šeska vypadá. Zostáva 1, 4, 5. Čím sa líši 1, 4, 5? Štvorka nemá chvost. Takže zostáva už iba 1, 5. Tu chýba jedno ucho, takže jednotka. Značka Automilov Seat pochádza. Seat. Z Nemecka? Alebo Španielska? Španielsko dám. Dobre, teraz by som chcel získať životy, tri ťažké. Ktoré si to mien v histórii nikdy neoznačoval súčasný Istanbul, Petrohrad, to je Leningrad. Frontmenom kapely MiG-21 je spevák. MiG-21. Vyhodím, vymením. Pod tým písmenom sa nachádza Karlovarský kraj. Ačko by som dal? Nie. Kde bol Karlovarský kraj? Bčko. Štúrov, Dčko. Som si bol pomerne istý, takže život nezískam, video nebude dlhé, podľa všetkého. Čo tu máme? Čo nenapísal William Shakespeare? Večer dvojkráľový, Hamlet. Nebol večer trojkráľový? Tak sa mi zdá. V ktorom hokejovom týme ukončil Mark Messier svoju kariéru. Vymeníme. Koľko strán má lichobežník? 4. Dobre, aspoň niečo. Pokračovať. Spustiť úlohu za 50. Výsledok rovnice. 48 a 15 mi dá 44. Ako to dosiahnuť?
Keby som to vynásobil, 8x5 je 40, 4x1 sú 4, spolu je to 44. 36 plus 4, 5 plus 8, vyzerá to tak. 27 plus 63, 3x3 je 9, 3x3 je 9, spolu je to 18. Ktoré z uvedených zvierat nepatrí medzi najväčšie. Papagaj Ara je celkom veľký, ale porovnaný s tými to je malý. Tamburina by mal byť hudobný nástroj, alebo paličky nám je hudobný nástroj. Kto daboval postavu Rakosnička z Večerníčka? Jan Žurová, že by Bohdalová, dám Bohdalová. Dobre. 3 ťažké. Koľko rozdielov je medzi obrázkami? Mraky 2, tu chýba jeden mrak. Takže zatiaľ máme jednu chybu na mrakoch. Špice, tu chýba to biele, takže druhý. Ideme na kopčeky. Toto vyzerá byť rovnaké. Strom rovnaký. Zatiaľ som tie dve chyby našiel. Čo oblaka? Kopček 3, 2. Toto vyzerá byť rovnaké. Aj toto vyzerá byť, tu chýba jeden. Takže zatiaľ iba tretí. Oblak, špic a jeden strom. Stromy sú tu rovnako tmavé, takže to je štvorka. Farba 5. 5 som našiel. Moc tomu neverím, ale dal som 5-6. Jedna vec mi unikla, ktorá stromy vyzerajú byť v poriadku. No neviem, čo mi uniklo. 6. Jedna vec mi unikla. A s jedným životom sa pokúsim získať stratené. Ešte nie. Ako sa volá syn Rossa a Karol v seriáli Priatelia. Takže končím. Rossa a Karol. Rossa a Karol. Dáme také Još. Nie. Mal to byť Ben. Koniec.